OK, čiže zdravím všetkých, moje meno je Patrick Tracker a toto je moje historicky prvé video na tomto kanáli. A v tomto prvom videu si vlastne povieme, čo je to trackbook, ako si ho stiahnuť, ako funguje a k čomu slúži. OK, čiže trackbook je to vlastne klient, program, ktorý vám počíta kilometre a následne ich posiela do štatistiky vo virtuálnej firme. Môžete vidieť, že ja už na Trackbooku mám vlastne svoju virtuálnu firmu založenú, volá sa vlastne Patrick Transporte a vlastne takto vyzerá vlastne moja virtuálna firma na Trackbooku. Môžete si všimnúť, že to je hlavná stránka, potom kde vlastne je firemná stena a takéto veci proste potom celková prejde na vzdialenosť mojich zamestnancov a celková vzdialenosť, ktorá prešla firma. Potom tu máme vlastne knihu jazd. V tejto tu kolónke vlastne môžem vidieť ja alebo zamestnanci vlastne odkiaľ kam vlastne sa brali náklady, aké náklady, potom počet kilometrov a potom reálny čas, koľko to trvalo. Napríklad ja som dneska išiel vlastne z Bratislavy do Bruselu, viezol som naftu, bolo to okolo 1300 km a ma to vyšlo na nejakú hodinku som to hral. OK, čiže toto je kniha jazd. Potom tu máme dispatching. Dispatching je vlastne vec, je to veľmi užitočná vec, hlavne pre dispečerov vo firme. Dispatching funguje tak, že vlastne dáte si tu pridať zakázku a môžete si tu spraviť hociaký náklad do hry, či už chcete viesť napríklad čerpadla, alebo neviem, odsod, alebo proste hociaké iné veci. Napríklad máme tu aj živý náklad, ako sú ošípané, alebo potom rôzne jachtu, ale na tom treba DLCčka. Čiže dispatching vlastne funguje na princípe, že si vlastne vytvoríte zakázku a následne si ju vložíte do hry a tam si ju môžete zobrať. OK, ale k tomu sa dostaneme neskôr. Čiže napíšete si do vyhľadávača trackbook. Ja som si to dal lebo som na inom účte vlastne. Čiže dáte si tu trackbook a pôjdete na ich oficiálnu stránku. OK, tak to som zase na tomto účte, nevadí. Rýchlo sa tu prepnem. Takto. Napíšem si tu trackbook. OK, trackbook, homepage, môžete vidieť. A tu vlastne si spravíte účet. Máte tu aj krátky tutoriál na trackbooku. Ale čo je dôležitá poznámka je, že budete musieť vlastne sa prihlásiť so Steamom, lebo vlastne Trackbook funguje iba keď máte kúpený Eurotrack na Steame, inak to vám nepôjde. Čiže sa tu prihlásite na Steame, potom si stiahnete Trackbook, si to stiahnete a potom vás vlastne bude pýtať, že by ste našli vlastne Eurotrack alebo American Track, záleží čo hráte, že kde máte stiahnutý. To si vlastne zistíte tak, že pôjdete do dokumentov a tu by mal byť Steam. Nie, tak to bude tu nižšie. Tuto bude. Tu nižšie bude Steam. Pôjdete do Steam Apps, potom pôjdete do Common, Eurotrack Simulator 2, bin 64 musíte si dať, áno, bin 64 si dáte, ako máte tu, 64, Windows 64, no či bin a Windows 64, tak, a tu vlastne máte Eurotrack Simulator 2, toto si vlastne tam otvoríte a následne si to stiahnete. Keď si to stiahnete, tak vlastne budete mať tento klient, ale musíte sa tam taktiež prihlásiť. A budete už vidieť rovno toto tu. Budete vidieť. Potom tu máte kolónky ako je napríklad firma, dispečer, nastavenia a o programe nejaké tie veci. Vás bude zaujímať hlavne kniha jazd, lebo tu vlastne táto štatistika vás bude zaujímať, že vám tu bude vlastne písať kilometre, keď ukončíte zakázku a tak následne vám to tu vypíše kilometre. A potom vás ešte bude zaujímať tento tu dispečer. Toto tu vás bude zaujímať. Kvôli tomu, že keď si budete chcieť vytvoriť zakázku alebo niekto z dispečerov vo firme vám vytvorí zakázku,
tak vlastne vám to príde tu do dispatchingu. Do dispatchingu vám to vlastne príde a rovno si to môžeme ukázať, tu rýchlo vytvorím svoju zakázku sebe. Keď vytvorím si tu niečo, napríklad zoberieme napríklad auta, môžete vidieť, že vám tu dá všetky krajiny, ktoré sú momentálne k dispozícii, napríklad keď máte základnú mapu bez DLCčok, tak vlastne vám dá iba tieto tu napríklad vidíte, že ja mám DLCčko Škandináviu, tak mi tu dal Dánsko a mám tu Going East Maďarsko. Dobre, napríklad si dáme, že chceme ísť zo Slovenska, mesto Bratislava, firma napríklad VGCC, táto chemická firma, a chceme ísť napríklad do Rakúska a pôjdeme do Salzburgu a firma Cellplan, napríklad do tejto. Teraz si to odošleme. Teraz môžete vidieť, že vlastne tu vypísalo, že vlastne ktorý dispečer, vodič a tak ďalej, náklad. A tu vlastne si to obnovíte. A vlastne tu vám už vyskočila vlastne táto zakázka, ktorú vám dispečer spravil. Vlastne vy si tu potvrdíte a hodíte si ju vlastne do profilu, dáte pridať a máte ju v profile. Potom sa len pripojíte do hry a vlastne tam v dopravnej firme vlastne si ju zoberiete už iba si ju nájdete a si ju zoberiete. Čiže takto funguje dispečer. OK, čiže potom vlastne toto je klient, ktorý vás bude zaujímať a tu vlastne môžete aj cez klienta si spúšťať Eurotrack. Dôležitá poznámka, aby vám klient fungoval, najprv si musíte zapnúť vlastne tohto klienta Trackbook až potom Eurotrack, lebo keby ste to spravili naopak, tak už vám to nebude fungovať. Čiže najprv klienta až potom Eurotrack. OK, čiže tu máte vlastne klienta a keď pôjdeme naspäť na stránku, tak vlastne tu môžete vidieť vlastne moju firmu, aj môj účet, vlastne profil firmy vám tu môžem ukázať. Vlastne takto, kebyže aj vy si môžete kľudne založiť firmu, keď chcete, tak vlastne si to môžete takto upraviť, že proste dáte nejaký popis firmy a proste nejaké pravidlá a potom limity, že musia zamestnanci najazdiť minimálny počet kilometrov, aby boli vo firme. Potom je to na vás, aké pravidlá si tam nastolíte a tak. OK, potom tu máme nejakú stenu, kde vlastne môžete písať, či už príspevky, rôzne fotky si tam dávať, alebo písať. Potom tu máme zamestnancov, môžete vidieť, že vám tu krásne všetko vypisuje, napríklad limity Eurotrack, ja som si tu dal, že 1000 km. Vlastne reálna je závodná, a závodná je to, že reálna sa jazdí normálne ako v reáli, že kamión ide 90 km za hodinu a nejde vyššie, lebo to je podľa reálnej, a závodné je proste o 90 a vyššie. Proste je tam tiež nejaký limit do tých 150 sa mi zdá, alebo 130, teraz neviem, asi do 150. A keď prekročíte 150, tak vám to vlastne neuzná. Čiže závodná je vlastne vyššia ako 90. A môžete krásne vidieť, že vlastne mám tu 4 neaktívnych vlastne zamestnancov, ktorí nemajú najazdený vlastne nič. A tak to vám to pekne tu ukáže. Potom tu máme správca zakáziek, vlastne to je pre dispečerov, ako môžete vidieť dispatching. A tu vlastne ja si to zmážem, lebo toto nechcem mať. OK, a vlastne tu vlastne dispečer môže pridávať hocikomu zakázku, keď napríklad niekto ho to poprosí. Alebo najskôr to ešte vám ukážem, ako to mám spravené. OK, potom tu máme prehľad jazd. To je vlastne jazdy, ktoré vlastne sa spravili za daný mesiac, lebo Trackbook funguje tak, že vlastne jazdí sa mesiac a potom každý nový mesiac sa tá štatistika ako keby vyresetuje a sa jazdí od znova. Že napríklad teraz sme najazdili nejakých, poviem, 50 000 km, ale na október vlastne začíname od nuly a tak potom následne sa dávajú nejaké ocenenia alebo nejaké proste takéto výhody. Čiže tu máme dokončené zakázky, čiže tu môžete vidieť za september, že vlastne tu máte vlastne zamestnancov, tu máte vlastne odkiaľ kam, potom aký náklad, koľko kilometrov a potom reálny čas. A môžete vidieť aj rýchlosť, vlastne koľko išiel. Napríklad tu je 170, som tu videl. Michal išiel 170, čiže môžete aj 170 a vám to započíta. Čiže tak. OK, potom tu máme užívateľské zhrnutie, tu máte takú zjednodušenú štatistiku, že vám ukáže proste koľko
koľko zamestnanec najazdil zákazok dokopy a koľko kilometrov. Môžete vidieť, že ja mám 31 000 najazdených a 30 zákazok som dokončil za tento mesiac. Čiže dokopy máme 55 000 kilometrov. OK, to máme prehľad jazd a túto štatistiku. Potom tu máme nastavenia, to sú nejaké tie základné údaje, ako napríklad názov firmy, napríklad tag, alebo logo, profilové údaje, všeobecné nastavenia, globálne nastavenia, takisto požadovaná minimálna prejdená vzdialenosť a potom tu máme na Eurotrack, American Track, opravnenia, Discord a také veci. Potom tu máme mapu, tá neviem ani k čomu slúži veľmi a na to potrebujete mať asi premium účet, to nemám, čiže to vám nepoviem. Potom tu máte jednotlivé štatistiky štátov, môžete vidieť, že momentálne teraz v reálke vlastne na prvom mieste je Nemecko, celkovým počtom 28 miliónov kilometrov, potom na 9. mieste je Česko a Slovensko je až na 19. mieste, dokopy Slovensko má 2 milióny kilometrov. Čiže tu máte tu potom štatistiku či už štátov, firiem, hráčov alebo kolegov. Potom tu máte konvoje, takisto môžete, tu vidíte, že konvoje z rôznej firmy tu vytvárajú konvoje, napríklad sa tu môžete pridať, alebo môžete vidieť, že to je teraz neúčasť, čiže tak prehľad aktivity. Môžete vidieť, že tu máte tiež takú zjednodušenú vlastne tú štatistiku, že vidíte, že kto koľko najazdil, zoznam firiem, takisto kebyže chcete sa prihlásiť, podať žiadosť do nejakej firmy, tak kľudne môžete, napríklad tu Czech Slovak Kings vlastne majú tu aktívny nábor, môžete sa prihlásiť do ich firmy. Tu majú aj nejaké tie ocenenia, Trackbook Testers majú tu vlastne jedno ocenenie, čiže je tu kopu firiem, môžete si to kľudne nájsť potom zoznam užívateľov, takisto môžete vidieť zoznam nejakých ľudí, fórum, či už máte nejaké problémy alebo sa chcete niečo spýtať, tak tu vlastne tiež vám tu kľudne poradia. OK, čiže to bol vlastne Trackbook, ako to funguje. Keď si pôjdeme ešte tu do kolónky zamestnancov, tak ja ako majiteľ firmy vlastne môžem upravovať pozície zamestnancov. To znamená to, že napríklad zoberieme napríklad Michala a môžete vidieť, že on je zástupca, ktorým si to môžeme ukázať. Čiže môžete vidieť, že takto tu vlastne máte rozpísané, aké výhody má majiteľ, riaditeľ, zástupca, dispečer a zamestnanec. Čiže takto vlastne môžete si to prečítať, stopnúť video a môžete vidieť, že kto má aké výhody. Potom pozícia nastupne vlastne majiteľ ich môže či už zvýšiť pozíciu alebo znížiť, to už je na mne. Čiže takto vlastne vyzerá Trackbook vlastne ako na internete, že štatistika, profil firmy a také veci. A potom tu máme Trackbook klient, to je vlastne ten klient, kde vám zapisujete kilometre a takisto dispečer je tiež dôležitá vec. OK, čiže na Discorde to mám takto zrobené, že vlastne mám tu sekciu dispatching a vlastne môžete vidieť, že už tu si niekto pýtal aj zakázku napríklad. Maxi tu pýtal vlastne zakázku, vlastne ako mu odpísal a vlastne si povedal odkiaľ kam, aký náklad a tak ďalej a potom mu to nahodil do klienta, tam si to prijal. Odkaz na Discord takisto budete mať v popisku. OK, čiže toto vlastne pre prvé video by to bolo všetko a toto je vlastne zhrnutie, čo je Trackbook, ako to funguje, aké to má výhody. OK, čiže pre prvé video by to bolo všetko a ďakujem za zhlédnutie a vidíme sa u ďalšieho videa. Majte sa pekne a čaute zatiaľ.